Ahojte, ja som Mirec Miráš a vítam vás po dlhej dobe pri ďalšom videu. Dneska nebudeme otvárať Pokémonov, ale budeme hrať Roblox. Konkrétne minihru My Card Shop. Dúfam, že sa na to tešíte a môžeme ísť na to. Takže, v tejto hre ide o tom, že vlastne predávame karty v našom obchode. Ja som si ho pomenoval Mircové karty. A už tu mám prvých zákazníkov, ktorých musím obslúžiť, takže oni si kúpili balíčky, ja im tu nablokujem tie balíčky, oni mi dajú peniaze a toto im musím vydať, toľko peniazí im musím vydať, takže euro, tých pár centov. Takže ďalší si tu na 2 balíčky teraz. Tu nám musím vrátiť 64 centov. Takže tak. A ešte 4 centy. A má to tam. Tento si iba jeden balíček kúpil. Mohol si viac kúpiť. No, takže $3 a 85 centov, 82 centov, dobre, dal som mu 3 centy. Viac nevadí, môže si nechať. Takže, tu vlastne máme takto mobil a tu si vlastne kupujeme balíčky. A tak, môžeme si kúpiť iba tieto prvé, lebo ešte nemáme väčší ten obchod náš. Tak, už som kúpil a 3 krabíc, či nie 3, 6 krabíc dokonca. Tak, musíme ich dať do regála, lebo tu sa už minuli. Tak, pekne to tam dáme. Tak, prvá krabica sa minula. Tak, vyhodíme do koša, zoberieme ďalšiu. A môžeme to tam dať. Tak, tu mám ešte kúsok. Tak si to tu odložím. Tak. Tak. Ďalšiu vyhodíme. OK. A teraz čo? A ja si mám zobrať 3 balíčky. A čo, ich mám otvoriť? Aha, taká, neviem aká karta. Druhá nejaká karta. Tretia taká istá. Toto je pekná karta. Náhodou. Aj toto. Toto podobné nám už asi padlo, neviem. Dobre, ďalší balíček. Toto vyzerá dobre. OK, nejaké... toto tiež, aj toto nám padlo, aj toto. Toto je nové, toto je pekné, to sa mi páči. Tu sme zarobili celkom pekne. A deň 2. No, ukáž to, tu nám budú asi dobré karty. Toto je pekná karta. Toto už sú také obyčajné, ešte na konci, aha, tak nie. Ale tam tá nám pekne zarobila. OK. Tak môžeme dať open. Môžeme otvoriť obchod. Ešte tu lehce dodám balíčky. A ten si tu ale kupuje celkom fajne. No. Takže akože pár balíčkov si kúpil. Až 3 mu mám. Skoro 4. Dobre, odpustím mu tých 5 centov. Nové nejaké regály, ako keby. A tak. To si určite kúpime. Len najskôr tu nám musím... Dobre, aj tomuto 1 cent.
No, takže musím ísť do telefónu a stôl. OK. Dobre. Stôl mi prišiel. To čo bude? Aha. Tu na... A kam dám tento stôl? Tu ho dám takto. To by mohlo byť. Musím rýchlo markovať. Aha, karta s týmto, ale ja neviem robiť. No tak tento si fajne toho nakúpil. Týchto balíčkov. Dúfam, že mu tam niečo dobré padne. 26 mu mám dať. Kurník. 51. Nie 7. 1. Nie. Tak, 1. Dobre. Na všetci platia kartu. Tak, zoberieme kartu. 7. 23. Tak. Už máme 400 dolárov. Tomuto 12. 0,5. No, to by si mal, chlapec. Tak. Táto peniaze. 72. Dobre, tak. Aha. Tento má Reader Commerce. OK. Tak, 64. To by sme mali. Tento chce. To 2, 41. Tak, no počkať. A teraz by som dačo nejaké aj balíčky kúpil. Booster packs. Booster packy. Čože ja by som kúpil také? Kúpim tieto nové? Kúpim tieto nové. Kúpim 2 krabice zatiaľ. Toto čo je? Joj, to je také drahé, tak kúpim jedno. Not money. A ja som už na chudobe. To čo je? No počkaj, čo je čo teraz? Aha, toto sú karty. Ja tu je iba viac týchto kariet, aj tak, to nie sú nové karty. OK. Dobre, chápem. Aha, a títo už mastia. Karty. Dobre, musím ísť zarábať peňažky. Tak. Ak vás táto hra baví, tak určite dajte like pre pokračovanie. Dúfam, že vás to baví. A ja tu vydám ešte peniaze. Aj tomuto zabalím. Tak. 18. Dobre, tak. Tak, tu máš chlapec. Ešte mi treba stade zobrať one krabice 2. Toto čo je? To sú také nové karty. Je tak. Dobre, potrebujem novú skrinku. Tak, ešte si toto zoberiem. Toto hodím tiež sem.
Tak, tieto dva balíčky. Tento má úplne presne. Takže. Dobre. Tak. Aha, odomkol som znova dačo nové. Tak, nablokujeme mu. Tento čo? 4. 82. Tak. Aha, tento si tiež celkom dosť toho kúpil. Tak, 12. 0,5. Tam to máš. A ideme kúpiť. Potrebujem novú skriňu nejakú. Alebo poličku teda skôr. Čo také? Asi by som kúpil toto. Dobre, tak. Tu by sme mali. No ukáž. Dáme tu na novú túto skriňu a tam budú tieto nové karty. Neviem, ktoré to sú. Myslím, že tieto. Hej, tieto tu sú. Tak, do druhej poličky dáme. Toto vyhodíme. Tak. Ešte tu je čo. Tu na treba dodať. Naskladniť treba trošku. Tak, tu má ešte 2 a to už je všetko. Tak, môžeme im to tu nablokovať. 18 centov. Tak, to by sme mali. Joj. Tomuto až 12. OK. Dobre, nechám ti tých 5 centov. No, chalan si tu dal aj z nových. Tento má úplne presne. Aj tento si dal z nových kariet. Fajne. Aj tento má úplne presne. No čo, idem si aj ja otvoriť niečo? Čo, otvorím si aj ja jeden? OK, no, ja by som tu asi ukončil tento prvý diel. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ešte raz, ak chcete ďalšie pokračovanie, tak určite dajte like. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Tak čaute.